Vítajte v správach. Dnes sa budeme rozprávať o tomto zločincovi. Máme tu hostov Ratcheta a Clank. Ako ste ho minule naložili? Wow, skvelé pohyby. A viete o tom, že teraz príde do mesta? No, nič neviem. Ja viem, že nič nevieš, veci iba robot. Ale dnes prídu do mesta a čakáme, že nás zachránite. Pred kým? Pred tým zelenáčom? Nebojte sa, ten nám nič nespraví, ten je taký škaredá plechová hlava. Vidíte, aj Clank to vie, aj tam ten čas, aj tam vzadu, čo to natáča. Aha. Áno, vie. A ja to viem. No a ja. Nie, nevieš. Ale viem. Ticho. Nemusíte mu veriť nikdy. Neviete mu nikdy. Jasné? Neviete mu. Jasné. Tak vám ďakujeme a teraz si ukážeme reportáž, ktorú natočila naša kolegyňa. Pán Kvark? Hej, prezident! Sexy kvetinka. Čo je? Ja som nespal. Čauko, si krásna. Pozri. A ja som krásny, som na hovnoráliách. Moje cereálie z hovon. Vyrába to... Jete to vôbec? No áno, isté, že. Vyrába to celá naša firma. A máme tu samých profesionálov. Koho napríklad? Ukážete nám niekoho z vašej firmy? Kto ich vlastne vymyslel? To ste ich vysral? Nie, ja som ich vlastne... Ja ich neprodukujem, ja ich iba zozbieravam a prerábam. Teda moja firma. A toto je jeden z tých neprofesionálnych. Čas, bracho? To je neprofesionalita, vidíte? Áno, vidíme. Takže... Dostane padáka. To si píšte. Takže sa majte a vidíme sa zajtra. Ja si teraz idem pochutnať na tých hovnoráliách. To je život. Díkes. Končia naše slovenské správy. Vlastne nie slovenské. Kde bývame? Haló? Povedzte mi. Intergalaktické. Aha. Kde je to? To som si pochutnal na svojich hovnoráliách. Už mi... pozrite, nálepka z palíčka. Na tej nálepke som ja. Vážne to ješ? Tebe to chutí? Je to fakt odporné, ako to môžeš jesť? Ja sám neviem, ale chutí mi to. A pozrite sa. Sú k tomu aj nálepky, celé hovnené, smradľavé, ale chutné. Dobre, že som dnes jedol aj toto. Tú nálepku. Chápeš? A ja som znala tešinov, keby som mal na mozog vlastne. Čo? Ty si na mozog, ja viem, ale teraz hovoríme niečo inom. Wow, toto je... No, tak, ty chceš, aby toto ti vysralo nejaké hovno? Toto bude môj najväčší producent. Vidíš? Bude produkovať to, čo ja budem prerábať. Akože on bude môj hlavný zdroj. Nazdarte. Idem vás všetkých poraždiť. Mám chuť niekoho zabiť. Teraz chytáte. No jasné. Teraz ti to oplatíme. Táto voda na teba vysrie také veľké hovno, ako si ty. Nie, to si píšte, že nie. To práve na vás, pretože sa chystáme ovládať. No tak! Pane, čo si nezdáte na obed? Máme niečo chutné, čo si dáte? Dám si hovna z tej prížery. Fuj, smrdí z huby, ja to ani nemám nos. Ja ťa zabijem. Kam utekáš, ty zbavelec? Idem vám urobiť špagety, ako ste si želal. Fuj, fakt je smrdí z huby. Toto je krásna príšerka, však? Áno, je nádherná, ale nie je taká krásna, keď ju ovládaš ty. Čo? Jo, ja viem, že som sexy kvetinka, ale ty si škaredý.
Áno, pane, som s vami. A ja si myslím. Kde si s ním? Či už jasné, že nie som. No vlastne som. Nie? Čo to je? To je vaše? No. Uá!